zberný pre dnešný večer obliekal Števa Skrúcaného ako moderátora. Ako vznikal jeho smoking? Takže bol to veľmi dlhý proces, pretože v podstate šitie na mieru trvá minimálne 2 mesiace. Aby prebehli nejaké skúšky, je veľmi potrebné dohliadať na to, aby tá látka bola kvalitná. Takže my sme mu objednali látku z Talianska. Takže to trvá, kým to nejakým spôsobom dojde k nám a začnú to v podstate strihať tie strihačky podľa jeho mier. A následne na to prebieha niekoľko skúšok na to, aby v podstate ten oblek alebo ten smoking, ktorý mal dneska večer, sedel. Je v niečom jeho smoking špeciálny, iný od bežných smokingov? Viete čo, v tej látke. Určite áno. Ide o to, že to je špeciálna látka z Talianska, objednaná priamo na neho, takže je samozrejme špeciálny ešte aj ten strih, čo môžem dodať a čo ešte je také špeciálne. Celkovo, že vyrobený na mieru, presne na Števa Skrúcaného. Od a do sed, od prvej nitky do poslednej, počívka, všetky stehy vlastne boli pripravené na nich. A tak vlastne, ako každý náš oblek je vyrobený presne na každého pána, tak takisto je. Len je to jedinečný oblek a nájde ho len Števo Skrúcaný.